Predtým, ako začnete kopírovať obchodníkov, musíte si otvoriť bezplatný účet na eToro. Kliknite na odkaz v popise a prejdite na registračný formulár. Tu zadajte svoju e-mailovú adresu, používateľské meno a heslo. Príjmite podmienky a stlačte zelené tlačidlo. Po chvíli budete presmerovaní na hlavnú stránku platformy eToro. V strede panela sa nachádza feed s príspevkami od investorov. Ako vidíte, eToro sa veľmi zameriava na sociálne obchodovanie a vytváranie komunity okolo investovania. Ak chcete začať kopírovať obchodníkov, prejdite do sekcie Kopírovať obchodníka a prehliadnite výsledky investorov. Platforma vám umožňuje skontrolovať históriu, mieru návratnosti a počet ľudí, ktorí kopírujú daného investora. K dispozícii je tiež feed s príspevkami, ktoré investorom umožňujú komentovať aktuálne výsledky alebo geopolitickú situáciu. Ak chcete začať kopírovať, kliknite na zelené tlačidlo Kopírovať v pravom hornom rohu obrazovky a zadajte sumu, ktorú chcete investovať. Nezabudnite, že na začatie kopírovania potrebujete vklad minimálne $200. Každý investor môže nastaviť inú minimálnu sumu na začatie kopírovania. Čím je obchodník skúsenejší a má lepšie výsledky, tým vyššiu sumu môže od vás požadovať. Nezabudnite, že vždy môžete nastaviť limit, aby sa kopírovanie automaticky pozastavilo, ak stratíte určitú sumu peňazí. Ak chcete vložiť vklad, kliknite na tlačidlo Vložiť prostriedky v ľavom dolnom rohu obrazovky. Nižšie sa nachádza tlačidlo, ktoré vám umožňuje zmeniť typ účtu z reálneho na demo. Potom vyberte menu a sumu, ktorú chcete vložiť na platformu. Vklad môžete uskutočniť kreditnou kartou, online prevodom alebo prostredníctvom PayPal. Niektoré spôsoby vkladu môžu byť k dispozícii až po overení účtu. Overenie spočíva v potvrdení vašej identity a adresy bydliska a trvá niekoľko pracovných dní. Dúfam, že toto video bolo užitočné. Ak áno, dajte mu like a prihláste sa na odber môjho kanála, aby ste boli informovaní o nových videách. V popise nájdete odkaz na bezplatný demo účet na eToro. Ďakujem za pozretie.